znamená, že vždy to musí byť spolu. Vždy to musí byť spolu, inak by ste sa rozišli. Takže... Vianoce, hej. Pôjde. Hoď. Je, kartón ste dostali. Toto je Čimo a Kirko. Kde sú? Páči sa. Kde si? Toto je Čmelo. Pozor, je to, aj to došlo, aj to. Kokos, on má aké výhody? Toto je Čočo. Veľké, malé ešte mi. Veľmi najmenšie. To je Zdenko. To som rád. Frkáva! To je frkáva! Miška Michael, hej! Koľko to je kartu? Zapalky. Tiki. Hej, počkaj, no. Usporiadil. A toto je Piška. Aj, Michael! Matko živá, dúfam, ne, ja chcem, aby si to otvoril, to bude určite plné vajnov. Bude. A ja vám poviem, kto čo bude robiť. Hej, toto nie je sranda. Ne. Nie je sranda. Ja ti to chytil, lebo aj ty budeš robiť. Ty budeš robiť, tak to uvidíš. Čo si dostal, Marko? Zdenko má karty. Ja neviem písať. Čmelo má zošity. Čočo dostal pera kvôli tomu, že je šerif, musí všetko zapisovať. Ale bez Čmela nie, pretože on má zošity, čiže to je jak pravá ruka jeho. Môže písať koľko chce, keď Bez teba môže písať koľko chce, keď nemá karty. Či môže dneska pomôcť. Ale, teraz... A môžeme si ísť šúľať tigy. Hej, tak čo máš? Ukáž to. Vidím všetko. My budeme chlastať, neajú. Jupík! Chlastať, Iki! Jupíka môj! No Tiki, ty si to dostal preto, aby mali vždy dodržaní všetci chlapci pitný režim. Počul si to dobre? Celé? Odsuďte si ma. Tak. A toto je hlavné, čo všetko musí do toho sa dať a preto to nesmie byť jedno. Ty kokos, to je svetové. Jupík musí byť Takže nám môžeme dať karty dať, vieš? Takže Tak všetko? asi takto. O to si to ševo, na seba. Takto. Ne, to Dá sa má- všetko odkladať. Takže. Ty to máš vypočítané. Ty kokos, to je perfektné. Kartičky sem. Čočo. Cena. Teraz. No ja tu budem bývať normálne. Na čo budem chodiť domov? Vodné stočné, neplatíš. Všetko Ty tam nechoď, máš dodržovať pitný režim v domu. Nechoď tam. Jupíka moja! Nejdem, čo by si ja robil? To je Jupík, choď tam. Nejdem! Super. Celé, kto to skomponoval,